Hello, this is my today model, Bor. This is my brush or whatever. And this is the makeup that I'm using for him. Tete, number 40. Hold this. So, no, stop. This is how you do it. We are making a makeover for him. New hair, as you can see. He's still blue. Nesmej sa, veď to je seriózne video. Prečo mňa? Prečo mám ja spoločne s tým videom? Nerob, však čo robíš? Okay, this is the next thing that I'm gonna use. Hore oči. Hore oči. Hlavu dole. A oči hore. Poď sa, aký krásny budeš, všetky po tebe pôjdu. Hore. Hore. Eyes. Up. Up. Don't close it. Up. Okay, down. Up. Down. Blushes. It's real quality. Teraz tak sprav. Tak sprav. No tak sprav. No nesmej sa, tak sprav. Hra sa usmej. Smoky eyes from H&M. Zatvor. Ale tak. Otvor. That's one. Two. That's one. Pangliski. Oh, sorry. Wait.
Black or gold? Black or gold? Gold. Gold? Mm-hmm. See all over the nose? That one. Ste pýtam obočie pretrhať a povieš, že áno. Si povedala pretrieť, nie pretrhať. Ups. A však dám ti takú hneď. No zatvor. Ale tak výrob... Nevráskaj sa, prosím ťa, pes. Tak spravím, nebo sa všetko bude. Pihalnice sa nakoniec robia. No moc si to nechytá, chlapec môj. Jak? Si ti dám linku na oči. Mm-hmm. Za chvíľku. Tak to prosím ťa. takto to dobré. A uvoľni očka. Šikovný. Dobrý chlapec. Ja som ťa pohľadkala, máš také tvrdé vlasy, že to nejde. Prečo mu tam tú zlatú nevidel? No tak, nemám tam vnútri tiene. Vyzerám úžasne. Neviem. Tak to pozri. Neviem, ako vyzerá. To je taká krabička. Nie, to sú náušnice. Toto? Nie. Toto nie. Máš ťažkú prácu. Prestaň. Vyzerať úžasne je ťažké. Ale veď, nechaj majstra porasovať. Go for eyebrows. Tatvar. Môžeš mi to podržať?